Genesis. Genesis je prvou knihou Biblie a jej príbeh je rozdelený na dve hlavné časti. Prvých 11 kapitol rozpráva príbeh o Bohu a celom svete. Kapitoly 12 až 50 približujú a rozprávajú príbeh Boha a jedného muža, Abraháma, a následne aj celej jeho rodiny. Tieto dve časti knihy premostuje kľúčový príbeh na začiatku 12. kapitoly. Táto kompozícia nám napovedá, ako chápať posolstvo celej tejto knihy ako celku a tiež akým spôsobom uvádza príbeh celej Biblie. Na začiatku knihy Boh zmenil pustatinu a temnotu opísanú v druhej vete Biblie na poriadok, krásu a dobrotu. Vytvára svet, kde môže prekvitať život. Boh tvorí bytosti, ľudí alebo po hebrejsky Adama. Tvorí ich na svoj obraz, čo súvisí s ich úlohou a zámerom v Božom svete. Boh stvoril ľudí, aby po celom svete odrážali jeho charakter. Majú za úlohu byť božimi zástupcami na svete, ktorí majú v jeho mene riadiť. V tomto kontexte to znamená využiť všetok jeho potenciál, starať sa oň a spraviť z neho miesto, kde môže život ďalej prekvitať. Boh ľudí požehnáva. Požehnanie je kľúčovým slovom tejto knihy. Ľuďom venuje záhradu, miesto, odkiaľ môžu budovať nový svet. Kľúčové je, že ľudia majú na výber, ako vybudujú tento svet. Túto možnosť reprezentuje strom poznania dobra a zla. Do tohto momentu sa o nich Boh staral a definoval, čo je dobré a čo nie. Teraz však Boh dáva ľuďom dôstojnosť a slobodu voľby. Budú dôverovať Božej definícii dobra a zla, alebo si uzurpujú pozíciu autonómie a určia si to sami. Ide skutočne o veľa. Zbúriť sa voči Bohu znamená vybrať si smrť, pretože sa odvraciame od samotného darcu života. Toto rozhodnutie je reprezentované stromom života. V tretej kapitole do príbehu vstupuje tajomná postava – had. Hada nejako nepredstavuje, iba hovorí, že je to Božie stvorenie. Je však zrejmé, že ide o stvorenie, ktoré sa vzburilo proti Bohu a ktoré chce nalákať ľudí, aby spravili to isté a zvolili si smrť. Had rozpráva inú verziu príbehu o strome a voľbe, ktorú ľudia majú. Hovorí, že poznanie dobrého a zlého nezapríčini smrť a že v skutočnosti ide o cestu k životu a návod, ako sa stať rovným Bohu. Toto je mimoriadne ironické až tragické, pretože vieme, že ľudia sa už Bohu podobajú. Boli stvorení na Boží obraz. Ale namiesto toho, aby ľudia dôverovali Bohu, rozhodnú sa pre autonómiu. Sami si určujú, čo je dobré a čo zlé a v sekunde sa celý príbeh vymkne spod kontroly. Prvou obeťou sú ľudské vzťahy. Muž a žena si zrazu uvedomujú, akí sú zraniteľní. Zrazu nedokážu dôverovať ani jeden druhému a tak si vyrobia šaty, aby jeden pred druhým skrývali svoje tela. Druhou obeťou je stratená intimita medzi Bohom a ľuďmi. Utekajú a skrývajú sa pred Bohom a keď ich Boh nájde, obvinujú jeden druhého pri otázke, kto túto vzburu začal prvý. Práve tu sa dej na chvíľu zastaví a nasleduje niekoľko krátkých básní, ktorých Boh preklína hada a neskôr ľudí za ich činy. Boh najprv hovorí hadovi, že aj napriek svojmu víťazstvu je predurčený, aby bol porazený a hltal prach. Boh slúbi, že jedného dňa príde semeno, čiže potomok, ktorý vzíde zo ženy a rošliape hadovi hlavu. Čo znie ako výborná správa, ale víťazstvo si vypýta svoju daň, pretože had zraní potomka, keď ho smrteľne uhryzne do pety. Ide o veľmi tajomný prísľub o zranenom víťazovi. Ako však príbeh plinie, vidíme, že ide o skutok Božej milosti. Ľudia sa vzbúrili. Čo urobí Boh? sľúbi, že ich oslobodí. To však nezmaže dôsledky ľudského rozhodnutia. Boh im oznámi, že každý aspekt ich života, či už doma alebo na poli, bude kvôli ich zbure poznačený zármutkom a bolesťou, čo nakoniec povedie k ich smrti. Od tohto momentu to pôjde s dejom nášho príbehu z kopca. Dôsledky vzbúria rozpadu vzájomných ľudských vzťahov vo všetkých oblastiach idú v 3. až 11. kapitole ešte ďalej. Pokračujeme príbehom o dvoch bratoch, Kainovi a Ábelovi. Kain tak veľmi žiarli na svojho brata, že ho chce zabiť. Boh ho varuje, aby odolal pokušeniu, on to však aj napriek tomu urobí. Zavraždí ho na poli. Kain sa potom pustí do budovania mesta, v ktorom vládne násilie a útlak. Toto všetko je stelesnené v Lemechovom príbehu. Lemech je prvým mužom v Biblii, ktorý má viac ako jednu ženu. Hromadí ich ako majetok. Záver jeho príbehu tvorí krátku pieseň o tom, že je násilnejší a pomstitivejší než bol Kain. Ďalej čítame zvláštny príbeh o božích synoch, čo by mohlo odkazovať na anielské bytosti alebo starodávnych kráľov, ktorí tvrdili, že sú potomkami bohov. Podobne ako Lemech, aj oni si zobrali toľko žien, koľko sa im ráčilo a stvorili nefilimov, hrdinov dávnych čias. Ktorýkoľvek výklad je správny, pointou ostáva, že ľudstvo buduje kráľovstvá, ktoré plňa boží svet násilím a stále väčšou skazenosťou. Text na tento vývoj reaguje tým, že nám prezrádza, že Božie srdce je zlomené zármutkom. Ľudstvo ničí same seba a Boží dobrotivý svet. Boží vášnivý hnev a túžba ochrani dobro o svete spôsobí potopu, ktorá zmie všetko zlo ľudstva. Ochráni však jedného nevinného muža, Noacha spolu s jeho rodinou a poverí ho úlohou nového Adama. Zopakuje svoje požehnanie a vysiela ho do sveta. Opäť máme dôvod dúfať v lepší scenár. No a však tiež zlyhá. A opäť sa to udeje v záhrade. Zasadí vinicu a opie sa do nemoty. Chám, jeden z jeho synov, učiní v stane svojmu otcovi čosi hanebné. Tu máme nového Adama, nahého a zahambeného rovnako ako bol ten prvý. Z dejom príbehu to ide opäť z kopca. Toto všetko vedie k založeniu mesta Babylon. Obyvatelia starovekej Mezopotámie sa zhromaždia na mieste najväčšej produkcie ich novej technológie – tehly. Teraz dokážu stavať mestá a veže vyššie a rýchlejšie ako ktokoľvek predtým. Chcú postaviť nový druh veže, ktorá bude siahať až k Bohom a preslávi ich. Je to obraz ľudskej vzbury a arogancie. Ide o rovnakú vzburu, ako sme zažili v záhrade, len ešte o čosi zosilnenú. Boh pokorí ich píchu a rozptýlí ich. Príbehy v prvej časti genezy sú veľmi rôznorodé, no zároveň skúmajú tú istú základnú pointu. Boh znovu a znovu dáva ľuďom vo svojom svete šancu rozhodovať sa správne a ľudia to znovu a znovu úplne kazia. Tieto príbehy tvrdia, že žijeme v dobrom svete, ktorý sme však skazili. Sami sme sa rozhodli definovať, čo je dobré a čo zlé, čím všetci prispievame k tomu, že tento svet je plný pokazených vzťahov, čo vedie ku konfliktom, násiliu a napokon vždy k smrti. Ale stále existuje nádej. Boh slúbil, že jedného dňa príde potomok zranený víťaz, ktorý porazí zlo. Aj napriek ľudskému zlu je Boh odhodlaný požehnať a zachrániť svoj svet. Veľkou otázkou je, ako to Boh urobí. Ďalší príbeh, premostenie dvoch častí Genezis, nám ponúka odpoveď. Ale na teraz príbeh Genezis kapitolách 1 až 11 uzatvárame.